Tak zdravíčko z ďalšieho víkendového vlogu, povedzme. Som zasa na rybách, má byť ešte pekné počasie, september už. Fúrik už mám naložený. Idem na moje miesto obľúbené, poznám ho. Bolo síce to najlepšie miesto na jazere voľné, ale dačo je s vodou, ryba tam proste neberie. Aj kamaráti tam boli minule, chytili jedného amúra a viacej nič. Aj Holanďania, čo to stále okupujú, sedia až o miesto ďalej. Takže dačo je tam v neporiadku. Takže uvidím, no. Ja sa presuniem na miesto, rozložím sa a asi sa vám najskôr rozvem. Uvidíme. Tak sa majte a vidíme sa na mieste. Takže sme na mieste. Veci nachystané na vyvážanie. Si ukážeme, jak to tu mám. Tam je ešte bordel. Som ešte dorábal trochu krmiva. Krmím takto zmesou peliet určených na krmenie koi kaprov a rôznymi boilies krmnými, väčšinou krylovými alebo squidovými, krab, niečo proste smradľavé. Teraz tam mám prihodené aj pár skopek smotana, bo mi to doma ležalo, tak som to tam hodil. A montáže, táto udica pôjde na tú lavicu na pličinu, 170 g lovo, slip derrick, háčik gamakatsu, tam mám dudyho s ananásom, dúfam, že to zaostri. nič zložité, tuto menšie lovo, tá pôjde bližšie na tú rovinu predo mnou, klasický ball bag rig, Arctic Reel, Biorák Natural, popka hneda. Uvidíme, či to dačo prinesie. Idem vyvážať, ukazovať vám to nebudem. Viete, kde tu vyvážam, proste je to jednoduché. Jednu na tých oproti, nájsť lavicu, druhú proste do prázdna na rovinu. Takže tak. Idem to zrobiť. Čo mám taký blbý uhol? Dobre, idem to zrobiť a uvidíme. Celkom rýchlo som to zvládol. Počte, 6:30, tak ani nie. Ale dobre, väčšinu vecí mám, vyveziem to a môžem vegetiť. Tak zatiaľ sa majte. Čaute. Takže tak, udica vyvezená a uvidíme, čo nám dá noc. Možno ešte večer, možno až ráno, neviem. Pri tom, čo sa deje na vode, aké mám správy, že sa ryby veľmi nechytajú, tak nemám veľké nádeje. Zrobil som všetko, čo som vedel, mohol. Zrobil som všetko, čo mi tu normálne funguje, tak uvidíme, snad sa prihlásim s nejakou rybou. Strašne ma bolí hlava. Neviem prečo, začal už v práci. Takže asi idem pohľadať nejaký ibuprofen a oddychovať. Mám čas do soboty, takže žiaden stres. Keď dačo bude, tak sa ozvem ako vždy a opakujem sa, ja viem. Takže tak, zatiaľ sa majte. Takže dobré ránko. Prvá ryba tohto víkendu. Nie je veľká, je 5 hodín ráno. Čakal som, že bude väčší podľa súboju. No tak čo už, každá ryba sa počíta. Takýto drobec. Ale nahnevaný za to. A ho zasvietia na svetlo, že hej. No jasné. No, takže takto. Nebudeme ho viacej trápiť. Budeme ho pustiť. Aj malá ryba je ryba. A na to, že sa chytali posledné doba na mori, tak toto je úspech chytiť kapra. Kapriček, neviem, 6 kg 5. Pekne zdravý lísec. Ide z neho niečo.
ako vždy, vypúšťacia rampa, voda trochu klesla. Tak snáď sa mi ho podarí tam šúpať. Hop, pardon. Dobré ránko. Noc bola kľudná relatívne, o 5:00, jak ste mohli vidieť. Jeden kaprik, odtedy nič. Ale dobre. Takže malý update, musel som meniť baterku. Lebo mám 3 baterky do GoPročka, ktoré nosím so sebou a očividne jedna už zomrela. Robí mi to isté, čo mi robila naposledy, že po pár sekundách nahrávania napíše sláva batéria a vypína. Takže som ju vymenil, dúfam, že už to bude fajn, zatiaľ to vyzerá, že hej. Ale sranda, lebo nabiť sa normálne nabíjala. Minule to robila, keď mal 60% a teraz to robí, keďže má 70% kapacity, však som na ňu ešte doteraz nahrával. Ale asi už je po nej. No tak, máme tu východ slnka. Udice sú tam. Kaprik zobral na Dudyho. A uvidíme, či to čo bude. Ryby sa tu vyhadzujú celý čas v podstate. Alebo pred východom slnka sa na tej lavici tam, kde chytám, proste sa vyhadzovali. Čakal som, že príde záber. Ale neprišiel. No. Takže idem sa trochu ponaťahovať a preveziem to. Tú ľavú udicu pravú mám prevezenú teda. Tak sa majte a čaute. Tak sa hlasím. Bol som... Stala sa mi taká nemilá vec. Bol som kamošovi Davidovi vyvážať udice, lebo mu zomrela lodička. Jak som sa vracal, som mu vyviezol jednu, potom druhú, on loví iba na orech. Som mu to tam zasypal a keď som sa vracal z vyvážania druhej udice, dačo zaškripalo v mojej loďke. A išiel len do jednej strany. Podarilo sa mi dajak pomaly s tým priplávať ku brehu, našťastie ešte vietor fúkal smerom na nás. A zistil som, že mi zomlelo lopatku na jednom z motorov. Takže ja som dochytal, čo sa týka vyváženia, ale už som si prichystal dve olovenky s prebežnými lovami už. Takže keď náhodou budem mať záber, alebo keď budem chcieť to prevodiť alebo previesť, tak proste to prehodím z klipu na prebežné lovo a zrobím malé PVAčko a budem to tam hádzať. Tak uvidíme. Netreba sa vzdávať, vyvážať loďkou není všetko. Si takto myslí aj, že tu chytá ryby sama, ale tak to není pravda. Ja sa napijem, ak vám to nevadí. Ale tak vrátime sa ku koreňom, budeme hádzať tuto na tom mieste, to nie je problém, lebo ako som už veľakrát ukazoval, tam niekde to vozím, takže hodí to tam je najmenej zakrmené, to je, už tam bolo dvakrát vyvezené a horšie to možno bude s tou pravou udicou, bo tam neviem, či trafím tú lavicu presne, môžem sa o to pokúsiť, ale všeobecne, či hodím za ňu, pred ňu, naľavo, napravo, to je jedno, lebo tá ryba sa tam proste krúži. Ryba sa tam krúti, ona to nájde. Toho sa nebojím. Takže tak. Uvidíme, čo to dá. Keby niečo, tak sa ako vždy budem hlasiť. Co stalo? Je tu záber. Neťaha. Čo to je? Uvidíme. A je tam. Asi nebude veľká ryba. Ide ľahko do brehu. Smola je to, že nemáme už loďku. Alebo je to amur.
A ešte to len začne. A? Čo to je? Ty vole. To je pleskač. Ty kokso. Fú. Tak toto už je iná pecka. Tak toto som tu už dlho nevidel. A to je riadne. Takého pleskača to. Chápete to? 170 gramové olovo a jazda. A také hebedo pleskač. Ty kokso. Ty vole. To čo je? Fú. Tak toto už aj. Dobre, hlasím sa. Stačím úplne iným ex-kaprom. Ale proste toto sa nevidí každý deň. Zvážený, zmeraný, 70 cm, 6 kg. Hovorím 6 kg. Lopata. Ajajaj. Chápete to? 6 kg pleskač. Kde to kto videl? To je normálne. 6 kg pleskač. Neverím. Proste brutál. Mi zrobil radosť, jak 15-kilový kapor. Krása. Super. Normálne pleskač na celú podložku. Ideme ho pustiť. Čo on vypláva z takej plínkej vody? Mohol by. No choď. Normálne. Každá ryba sa počíta. Nemôžeme pozerať na to, či kapor, pleskač, amur. Ide o to chytiť rybu. 6-kilový pleskač, ty vole. Dudy Bites. Nerobím reklamu. Nie, bola tam guľka od Dudyho. Za násovou popkou. Paráda. Čaute. Takže už je to tam. Musel som prerobiť montáž. Teda montáž z klasického klipu olovenku. Som spravil na inline olovo, aby som to mohol hádzať PVAčka. Hotovo. Už som to tam šupol. Tak uvidíme. Zatiaľ za mňa dobré. Ja som spokojný. Možno som sa aj trafil akurát na tú lavicu. Sa mi zdalo, že celkom tak dá, jak som to hodil. Nemám to odmerané, keďže väčšinou to vyvážam. Takže aj keď som sa možno trafil mimo to miesto krmné, čo som tam vysypal už dvakrát loďku, čo som prevážal a vyvážal, tak jak to povedať, aj keď som sa trafil vedľa, tak jak sa hovorí, že veľké opatrné ryby sa krmia mimo lovného miesta, tak možno akurát toto sa stane, aj keď nedovolím si to tvrdiť, že to tak bude. Takže uvidíme, no. Netreba sa vzdávať, treba bojovať až do konca. Tak sa hlasím, keby niečo. Ešte jednou dicu mám stále vyvezenú. Ale večeru asi tiež vyťahnem, prerobím na inline a hodím to tiež tak kde. Uvidíme. Tak ja zdravím. Tak to je polnoc. S loďkou či bez. Ryba prišla. A je to toto krásne. Je ňou toto krásne 11,5 kilové slniečko.
Krásne okruhy kapa. Krás. Pekný súboj. Ryba zdravá. Okrúhla z bruchata. Najedená. Vyšiel z hlavice. Čo mám pred sebou? Neviem, či... Ako by som to nazval. Či som vôbec nahodil na tú hlavicu. Pozrieme si ešte z mojej strany. Budeme pustiť slniečko. 11. Krásna zdravá ryba. Super. Nejdeme na prázdno domov. Na to, že má 11 kg, tak je ho plná podložka. Budeme ho pustiť. No, chvíľu nás asi pošpecha. Krásna zdravá ryba. Ideme to tam hodiť zas. Ideme. Ozvem sa vám ráno. To je 2:45. Sa hlasím s rybou z druhej udice. Aby to nebolo len o veľkých rybách. Tak tento víkend je znamení tých menších, ale každá ryba sa počíta. Tento krásny kapríček mi zobral PVAčko. Hlasím sa vám takto, kaprík je pustený. Neviem, čo sa stalo, zase mi niečo švankuje kamera. Tak som ho nechcel trápiť tým, že by som hľadal baterky, vymienil. Tak čo som natočil, to som natočil, kapríka ste videli. Už mám nahodené zas, spravil som PVAčko nové. Tak som to tam švácol teraz bližšie pre zmenu. A budem odchytávať bodovú ryby, no možno sa ešte niečo podarí. Sú skoro 3 hodiny ráno. Tak ešte možno dačo pospím. Teraz momentálne natáčam a kamera nerobí nič, nechápem, čo sa stalo. Zhlasilo low batérie, že vypína, zamrzlo úplne všetko. Asi by som fakt mal zrobiť tú aktualizáciu, čo mi hlasí vždycky, keď ju pripojím na telefón, na tú aplikáciu Quick od GoPro. Neviem. Dobre, idem sa pokúsiť ešte spať. Keď ma ešte nejaký kaprík zobudil do rána, tak sa samozrejme ukážem. Keď nie, tak sa ukážem ráno. Čaute. Tak dobré ránko, 7:30. Mal som záber na ľavú udicu z otvorenej vody, na tú, čo som mal poslednú rybu. A je z toho tento nespokojný bojovník, okolo 8 kg váhy, 8,5. No co je, tak, pekná rybka, nízky, dlhý. Čo viac si človek môže prijať, aj keď loďka vypovedala poslušnosť. Tak na náhod je to super. Asi to budem praktikovať častejšie z tohto miesta. Super. Pekný kaprík. Nízky, dlhý, bojovný jak drak. Šupinač. Paráda. Krásna zdravá ryba. Čisté ústa, až som prekvapený. Nepopichaná, nerozbitá. Čo tu je fakt málo kedy sa to dá povedať.
si to môžeme dokonca aj ukázať. Pozrite sa, čistúčke ústa. Ani nevidno, kde môj háčik bol. To ste super. Pekná rybka. Pustíme ho, nebudeme ho trápiť. Už leží v podložke. Východ slnka, to je ono. Všetko som teraz namočil. Môžem to sušiť, keďže chcem odchádzať dneska. Takže to bude radosť toto. Takže počkáme si, kým vyjde slnko. Všetko mi presúši. Ja to ešte nahodím. Potom budem nadávať. Jasné, človek sa teší z každej ryby. Ale predsa len do auta radšej dávam veci suché. Potom to musím v robote vykladať, sušiť a povedať na blbé otázky kolegov. Čo to je a na čo. Však tak. Fú, no dobré. Takže úplne super. 3 ryby za noc. Nie za noc, no 2 ryby v noci, 1 teraz ešte. Všetko na náhod. Masaker, paráda. Ja sa teším, fakt veľmi sa teším. Super. Čaute. Ozvem sa ešte. Máme zrobené PVAčko. Dám takéto válce. Sú tie moje drobné pelety, nadrtené boilies. Preliaté všetkým možným. Doplňujem to gučkom King Crab. No a tu už tretia ryba, druhá ryba vlastne bola, nemenil som gule, to je Articryl s žltou popkou. A ani to nebudem meniť, len tam proste pripnem PVAčko a buchnem to do vody. Takže nejako takto. Nie, nič nešpekulujem, proste prebežno, lebo no takto. Toto k tomu. Ako vidíte, King Crab už je tam napichnutý. Neviem, či sa mi to podarí natočiť, lebo kameru držím v ruke. Ale proste prepichnem to nie cez uzlík. Proste prepichujem to mimo uzlíka pri uzlíku, lebo keď som to pichal priamo cez uzlík, stávalo sa mi, že mi tá sieťka proste zostávala nazbieraná na hačíku a to nechcem. No ale takto to mám. Motať sa mi to nemota. Nehádžem to ďaleko. Skúsim vám to ukázať. Len si vás musím niekde položiť, viete. Napríklad sem. Kde to? Tam mám ulicu. No dúfam, že to budete vidieť. Hotovo. Hotovo. Ešte poskladať pod berak, dať ho sušiť, takisto.
proste tak hodiť sa na hodinu. Tu asi ani neprehadzujem, a možno áno, bo sa mi zdá, že som ju v noci hodil dosť ďaleko. Neviem, uvidím. Proste paráda. Veci sa sušia pomaly. Nevýhoda, ako mám rád tú vaničku, je veľká, stará nešovská vanička, ako je super, hej, čo sa týka starostlivosti o rybu, ryba sa vôbec neobúcha, nemá sieťku, takže môžete tam proste dať viac vody, ona tam tá voda bude stať, tá ryba bude v pohode. Ale fakt minus je ten, že nemá sieťku vlastne a tá voda v nej stojí a veľmi ťažko ju vychytiť. To je najväčší problém pre mňa, takže to nemám kde rozkladať, vzhľadom na to, jak v tom Nemecku bývam, že bývam v centre mesta a nemám ani balkón. Ale to ako predtým som to mal poriešené tak, že kamoš má veľkú dvojgaráž a tam mal u mňa plánov garážu, takže som sa musel tam aj vysťahovať z jeho garáže s rybárskymi vecami. Takže to má v svojej pivnici. Ale ako dobre viete, je to, čo sa týka výbavy, nie je toho málo. Takže nie je veľa miesta na rozkladanie. No a tak. Máme sobotu ráno. Chytali sme krásne ryby, dvihli sme si osober na Poskačovi. Fú, toto 70 cm, 6 kg, to je neskutočná lopata. A uvidíme. Proste táto voda, aj keď to vyzerá, že furt robím to isté, to nikdy neviete, čo príde. Minulé bola ryba 24, teraz mám najväčšiu rybu. Ja nikdy budem ma zapojiť. Proste tie isté miesta, tie isté miesta, nikdy neviete, čo asi čaká. Je to paráda. Je to super. Tak zatiaľ ešte sa opäť. Tak vás zdravím. Už mám všetko suché. Sa pomaly bavím. Myslím si, že to dopadlo nad moje očakávanie. Takže čo by som k tomu dodal? Asi som povedal všetko, čo som chcel povedať v tom videu všeobecne. Len som sa chcel proste s vami rozlučiť na koniec tohto videa, lebo väčšinou na to zabudáme. Toto máme prúser. Takže sa majte a vidíme sa v ďalšom videu. Čaute.